Nenechajte sa pri kúpe jazdenky oklamať podvodníkmi, ktorí ponúkajú búrané, zatopené a kradnuté autá, prípadne vozidlá v exekúcii a so skrytými vadami vyžadujúcimi opravy za tisícky eur. Stiahnite si prehľadný e-book so 71 jedinečnými tipmi, ktoré som sám zbieral a testoval viac ako 3 roky. Jednotlivé body vás prevedú celým procesom kúpy jazdeného auta a sú podložené obrázkami z praxe. Viac informácií o tomto e-booku nájdete na webe dominikcars.sk. Link je uvedený v popise tohto videa. Keď sa povie MG, väčšina motoristických nadšencov si predstaví športovo strihnuté roadstery, no doba sa mení a pre Európsku úniu v dnešnej dobe značka MG vyrába crossovery. Pár motoristickým nadšencom možno táto informácia nespraví veľkú radosť, no pre väčšinu Slovákov bude ohromne pozitívna, lebo povedzme si na rovinu, športových roadsterov je na našom území ako šafránu, no za to SUVčka sa u nás tešia obrovskej popularite. Ja som počas tohto týždňa testoval najmenší a cenovo najdostupnejší model ZS, ktorý ma v mnohých oblastiach extrémne prekvapil a ponúka riešenia, ktoré by ste v tejto cenovej kategórii inde hľadali len márne. Ak podrobne zaujíma aj vás, tak sa pohodlne usaďte a poďte tohto krásavca so mnou podrobne objaviť. Pri navrhovaní modelu ZS si dizajneri MG veľmi neuleteli, nie sú tu žiadne nejaké super extravagantné prvky, no ten dizajn pôsobí takým moderným, sviežým dojmom a taký ten trendy charakter umocňuje aj táto veľmi pekná modrá metalíza. V prednej časti dominuje veľká mriežka chladiča s takým chromovým rámikom, veľkým logom MG, no a máme tu bilet, predné svetlomety, teda je tu v podstate full LED svetelná technika. V stretávacom režime tie svetlá svietia tak priemerne, v diaľkovom majú dosť slušný dosvit, no a máme tu aj LEDkovú smerovku. Inak svetla denného svietenia sú v podobe klasickej žiarovky tu dolu. V tomto prípade tu máme obuté takéto veľmi pekné, zliatinové, 17-palcové disky kolies. No a čo sa týka veľkosti, tak model ZS je síce najmenším modelom značky MG, no keď som ho na dvore zaparkoval vedľa predchádzajúcej generácie Hyundai Tucson, tak na dĺžku boli viac menej rovnaké, čiže rozhodne nejde o malé auto. Tu priestrannosť si ukážeme za chvíľku, keď sa ešte pozrieme na ZS-ko zozadu, tak všimnúť si môžete takéto fejkové výfuky s chromovým ramčekom. No a tiež LEDkové zadné svetlomety, avšak smerovka je tu už v podobe klasickej žiarovky. Inak čo sa týka takých exteriérových detailov, tak osobne sa mi páči napríklad takýto chromový prvok na kľúčkach dverí, alebo aj takýto strieborný prúžok, ktorý sa ťahne bokom auta. Aj tie strieborné strešné lyžiny vyzerajú veľmi pekne, čiže rozhodne z toho nemáte pocit, že ide o nejaké lacné auto. A inak tento konkrétny kúsok, na ktorý sa pozeráte, tak je v najvyššej výbave exkluzív. Takže aj je tu relevantné, aby tu boli tie pekné dizajnové prvky. Batožinový priestor sa otvára takto pod vyhnutím loga MG. Má objem 448 litrov. No a ako máte možnosť vidieť, tak je veľmi dobre využiteľný. Tá nakladacia hrana, ako to býva zvykom pri SUVčkách, je položená trošku vyššie. Tu je inak zadná parkovacia kamerka. No, celkom ľahko sem naukladáte aj viacero veľkých vecí. Viete si tu dať toto dno aj do vyššej polohy, do tých zarážok, čiže viete tu mať takú dvojitú podlahu. Sú tu takéto sieťky na okrajoch. No a je tu aj svetielko, ktoré pekne osvetľuje priestor. Pod dnom sa ešte nachádza takýto priestor, kam si viete dať rezervné koleso. V tomto prípade je tu takáto opravná sada. Inak palivová nádrž má objem 45 litrov. No a ešte vám tu ukážem, ako bude vyzerať ten priestor, keď sklopíme zadné sedačky. Tuto na vrchu je taký popruh. No a keď to tu takto sklopím, máte možnosť vedieť, že vzniká tu takýto schodík. Pri nastupovaní do interiéru ZSK musím pochváliť veľký nastupovací otvor a zároveň aj veľký uhol otvorenia dverí. Nie je to síce 90 stupňov, no veľmi sa to k tomu blíži. Druhá dôležitá kapitola, ktorú chcem našrtnúť tu na zadných sedadlách, je taká tá vnímaná kvalita spracovania interiéru. V prvom rade musím povedať, že po nasadnutí tu necítim vôbec žiaden taký nevábny zápach lacných plastov, ktorý sa objavuje niekedy pri takých tých cenovo dostupnejších ázijských autách, takže za toto palec hore, je tu taká príjemná vôňa. No a druhá vec sú tie samotné materiály. Akože veľa ľudí by možno čakalo, že to spracovanie tu bude také lacnejšie, jednoduchšie. No keď sa pozerám aj na tie prešívania, na tie materiály, na to, ako je to tu spracované, tak fakt, že nemám čo tomu vytknúť. Proste tá úroveň dielenského spracovania je tu na fantastickej úrovni. Tie sedadlá sú také celokoženkové, majú taký zaujímavý
karbónový prvok tuto na týchto bočniciach. Čiže aj vyzerajú pekne, ale zároveň sa v nich aj vynikajúco sedí. Akože sú v takej fajn výške, čiže s mojou výškou 186 cm tu nemám prakticky vôbec nejako pokrčené kolena. Mám tu solidnú rezervu pred sedadlom vodiča, ktoré je nastavené na moju výšku. No a krásne si viem chodidla zasunúť pod to vodičovo sedadlo. Tam je toľko priestoru, koľko som už dávno v žiadnom inom aute nezažil. Taktiež samozrejme na hlavu tiež obrovitánska rezerva. Takže aj vysoké osoby sa tu komfortne usadia a komfortne odvezú aj na dlhšie cesty, lebo tie sedačky sú fakt pohodlné. Vo dverách sú tu samozrejme hore tvrdé plasty, ale pôsobia takým kvalitným, solidným dojmom. Tuto na tejto bočnej časti je takéto príjemné, mekučké, koženkové prešívanie, tiež má taký ten karbonový vzor. No a lakťová opierka je tu tiež krásne mekučka. V tejto triede by ste veľakrát sa stretli s takou klasickou, tvrdou, plastovou lakťovou opierkou. Tuto si vývojári MG dali záležať na tom, aby sa tí pasažieri dotýkali vyslovene takých kvalitných, mekučkých materiálov. Paráda. Vo dverách je veľký priestor, kam zmestíte fľašku alebo iné drobnosti. Sú tu samozrejme aj kapsy v zadnej strane predných sedačiek. Na tu v strede je taký priestor, kam si odložíte tiež nejaké veci. A sú tu dva USB porty na nabíjanie telefónov. Ak by niekto chcel sedieť na strednom sedadle, tak to už je trošku také užšie, také vypuklejšie, ale stále tu mám celkom solidnú rezervu na hlavu. V zásade viem si predstaviť, že aj s mojou výškou by som sa tu na nejakú takú stredne dlhú cestu odviezol, pretože v zásade mi tu nič neprekáža, dokonca aj na nohy tu mám celkom miesto. Stredový tunel je taký celkom širší, ale verím, že tí pasažieri, keď sa tu trošku uskromnia, tak aj na chodidla budú mať dostatok miesta. Takto vyzerá kľúčik od MG ZS. Máme tu aj systém bezkľúčového odomykania. Takto kliknutím gombiku na kľúčke sa to auto zamkne. Opätovným kliknutím sa takto pekne odomkne. Keď sa pozrieme na predné sedačky, tak tie sú tiež celokoženkové. Páči sa mi takéto logo MG na hlavovej opierke. No a nastaviteľné sú elektronicky v tých základných smeroch. Po usadnutí do interiéru sa môžeme tiež pozrieť na takúto vnímanú kvalitu. A tu musím povedať, že ma to MG ohromne prekvapilo. Akože vzadu je to spracovanie super, no tuto je ešte o level vyššie. Napríklad je tu takéto mekčené koženkové prešívanie na tejto palubnej doske, ktoré je tiež pekne mekučké. Akože toto som tu fakt nečakal. Tu sú tiež mekčené plasty. Je tu taká imitácia prešívania. Inak to prešívanie je tu všade takéto pekné červené, čo tiež dodáva tomu interiéru taký jedinečný charakter. Po dverách napríklad tu máme tiež takéto koženkové prešívanie mekučké. Sú tu krásne mäkké lakťové opierky. Takže ako toto je fakt, že parádička, že sa pozrite tu v strede. Toto je taktiež celé potiahnuté v tej mekčnej koženke, kde si opierate to koleno. Ja fakt, že ohromne som prekvapený, že za tú cenu, ako sa podarilo vývojárom tu poskladať ten interiér. A ono je to nielen, že veľmi pekné a príjemné na dotyk, ale aj kvalitne postavené. Akože tu keď sa zapierate, tak OK, také drobnúke vrznutie tu je počuteľné, však to sa dá asi aj čakať, ale nie je to nič výrazné. Hlavne pri jazde tu nič nejako nevrzga, nepuká, takže aj taká tá dielenská úroveň spracovania je tu fakt super. Inak k tým sedačkám, v najnižšej polohe je to vodičovo sedadlo stále dosť vysoko, ale tak to v tejto triede auta sa dá aj čakať. No čo je dôležité, tak aj pri dlhých cestách tie sedadlá sú komfortné. Som tu išiel 300-400 km v kuse, tak ma nebol zadok ani chrbát. Takže je to fajn a musím povedať, že sa na nich ani nejako extra nepotiteľo ako na niektorých koženkových sedadlách. Netestoval som to v lete, tak neviem sa k tomu úplne vyjadriť, ale takto v zime, keď som tu mal v aute 22-23 stupňov, išiel som dlho, sedel som tu, tak som nebol nejako extra spotený. No a páči sa mi aj volant, ktorý je celokožený, prešívaný tou červenou niťou, nie je nejako extra veľký a dosť dobre sa s ním robí. Čo mi naopak až tak veľkú radosť nevyčarovalo, tak to je tento displej infotainmentu. Práve čo mi trošku prekáža, tak to je to, že sa veľmi leskne. Hlavne keď svieti slnko, tak niekedy je trošku tak horšie čitateľný, aj keď tu máte nastavený najvyšší jas. No a druhá vec je, že nemá nejako extra rýchle reakcie na dotyky. Pozrite sa. Akože je to také trošku pomalšie. Plus je tu taká zaujímavá anomália, že vy keď sa tu aktivuje parkovacia kamera, ku ktorej sa za chvíľu dostaneme, chcete sa dostať späť do domovskej obrazovky, tak tlačidlom domov to nemôžete spraviť, musíte tu kliknúť takýto krížik na vrchu obrazovky. V každom prípade ale to usporiadanie jednotlivých funkcií, ktoré tu viete ovládať, nastavovať, tak už je potom veľmi prehľadné. Takže
Toto akože nebude žiaden problém, plus je tu aj vstávaná navigácia, no tak kým sa načíta, tak snáď aj skončí tento test, takže radšej si ju nejako zrušme. Viete to v každom prípade používať. Čo je dôležité, tak viete si tu pripojiť aj telefón, klasicky káblom, sú tu dve USBčka, potom tu viete využívať Apple CarPlay alebo Android Auto. Inak je tu aj 12V zásuvka. No a tuto pod týmto displejom je pár takých hardwareových ovládačov. Viete si tu pridávať alebo uberať otáčky ventilátora. Tiež si tu viete takto hardwareovo pridávať alebo uberať teplotu, čo je super. Čo možno až tak super nie je, tak je to, že ak si chcete zapnúť vyhrievanie sedadiel, musíte sa už dotykom dostať do tohto menu, čo tiež chvíľku trvá. A potom si to tu viete aktivovať s tým, že je tu jednostupňové vyhrievanie sedadiel. Tu si viete zapnúť potom aj klimatizáciu a nastaviť smer prúdenia vzduchu. Inak, čo je zaujímavé, tak MGZS nemá automatickú klímu, teda neviete si tu vybrať teplotu, iba takto manuálne si tu viete týmto sliderom alebo týmto hardwareovým ovládačom meniť z viacerých úrovní v podstate tej teploty, ale nie je tu automatická klíma. Musíte si tu všetko nastavovať manuálne, aj vlastne otáčky toho ventilátora. Ale musím povedať, že počas celej doby, čo som toto MG používal, tak ani raz som to nepovažoval za nejakú nevýhodu. Proste raz si tu nastavíte teplotu, aká vám vyhovuje, keď je vám veľmi teplo, tak si to dáte o stupeň nižšie a dá sa s tým úplne v pohode žiť, akože vôbec mi tu tá nejaká automatická klíma nechýba. Keď sa pozrieme ešte na odkladacie priestory, tu sú dve takéto priehradky. Tu je inak zaujímavý taký nápis, že New MGZS. Tu je ďalšia priehradka, v lakťovej opierke je priestor. Tá lakťová opierka je pekne mekučká. Osobne by som ale privítal, keby bola trošku viacej vpredu. Ona je dosť vzadu, čiže keď si chcete oprieť o ňu ruku, tak musíte ju mať takto tu položenú a nemôžete sa zároveň držať volantu aj mať tú ruku opretú o tú lakťovú opierku, čo by som pri dlhších cestách možno ocenil. Potom je tu ešte kapsa pred spolujazdcom, veľké priestory sú taktiež aj vo dverách. Pred vodičom sa nachádza virtuálny prístrojový štít. Viete si tu zobrazovať rôzne údaje v strede. Čo je extrémne zaujímavé, tak MGZS vám píše nielen tlak v jednotlivých pneumatikách, ale píše vám aj teplotu v jednotlivých pneumatik. Toto som ešte v žiadnom inom aute nezažil. Viete si tu tiež pozerať nejaké palubné počítače, jednoducho také základné údaje. Neviete si tu meniť veľa zobrazení, čo je taktiež ale zaujímavé, tak MG vám zobrazí aj napätie akumulátora. Po naštartovaní ZSK sa v tomto prípade spod kapoty ozve benzínový turbom preplňovaný trojvalec s priamým vstrekovaním paliva, ktorý má maximálny výkon 82 kW a maximálny krútiaci moment 160 Nm, ktorý to svoje maximum dosahuje od 1600 po 4800 otáčok za minútu. ZSK v tejto verzii váži 1339 kg, no a ako máte možnosť vidieť, tak ten motor je spárovaný s automatickou prevodovkou 6-stupňovou. Inak pekný detail je logo MG na tomto voliči automatu. No a keď sa pozriete pre ten volič automatu, tak tu nájdete 4 zaujímavé tlačidlá. Je tu napríklad zjazdový asistent. Viete si tu takto jednoducho vypnúť stabilizačný systém. No a viete si tu jedným klikom priamo hardwareovo vypnúť aj start-stop systém. No a čo je dôležité, tak takto jedným kliknutím si viete zapnúť kamerový systém. No a práve ten mi tu robí ohromnú radosť. Ako na prvý pohľad vyzerá tak celkom jednoducho. Nemá nejaké ultra super rozlíšenie, no páči sa mi, že aj napriek tomu, že je to rozlíšenie také slabé, tak tam dobre vidíte, čo potrebujete. Je tu takýto pohľad z vrchu auta, ktorý sa nenačítava tak postupne, ako v niektorých iných autách, ale je takýto priamy. No a takto si viete zapnúť pravú kameru, kde si vidíte pravé predné koleso, alebo ľavú kameru, kde si vidíte ľavé predné koleso. No čo je ešte uchvatnejšie, tak je tu 3D pohľad, kde takto vidíte MG z vrchu, zo zadu, z boku a viete podľa toho celkom jednoducho manevrovať, čo je super, tak ešte táto vizualizácia autíčka aj zasvecuje alebo vypína brzdové svetla podľa toho, či máte stlačenú brzdu alebo nie. Čiže je to fakt, že prepracované a ako ohromne sa mi to páči. No a čo je taktiež uchvatná vec, tak vy keď cúvate, tak tu dole vám zobrazuje vzdialenosť od predmetov. Keď sa aktivujú tie parkovacie senzory, tak to nie je iba takéto pípanie, ale vám tu aj v centimetroch píše vzdialenosť od prekážky. Takže parkovanie na centimetre presne naberá v MGZS úplne nový význam. A ešte jednu super vec vám ukážem. Vy keď idete nižšími rýchlosťami, dáte smerovku,
tak automaticky sa vám aktivuje táto kamera. Automaticky vám to aktivuje kameru na to koleso, kam vyhodíte smerovku. Čiže v tomto prípade doľava, tak mi to dalo kameru ľavého kolesa. Čiže keď potrebujete manevrovať niekde v úzkých križovatkách, v meste a tak, tak tu absolútne neriskujete, že by ste šuchli disku, nejaký obrubník alebo niečo podobné. Fakt, že fantasticky prepracovaný systém, veľký palec hore. Poďme sa ale pozrieť na to, ako bude fungovať ten samotný hnací reťazec. Čo musím pochváliť, tak áno, ten trojvalec sa prejavuje takými typickými trojvalcovými prejavmi, teda keď tu dlhšie stojíte na voľnobehu, tak v interiéri trošku cítiť také vibrácie. No treba povedať, že nie je vyslovene nejaký hlučný alebo extrémne uvibrovaný. Je to na takej priemernej úrovni a takto pri jazde vás ten motor absolútne neobťažuje svojim hlukom, nejakým vibrovaním a tak. Tá prevodovka radí dosť rozumne. Aktuálne točí nejakých 1500-1600 otáčok za minútu ten motor, keď idem takto 50-kou tachometrovou. Čiže tá prevodovka ani v tom klasickom režime nepodtáča motor, drží ho v takých fajn otáčkach. Nestáva sa mi, že by ten motor nejako vibroval, duniel, alebo že by bol jednoducho podtočený. Na druhej strane netočí nejako nezmyselne veľké otáčky, kvôli čomu by extrémne narastala spotreba. Čo taktiež chválim, tak takto pri jazde tá prevodovka celkom plynulo radí. Čo niekedy býva trošku problém, respektíve taký drobný neduch, tak pri rozbehoch tá prevodovka vie tak trošku trhnúť alebo cuknúť autom. V tomto prípade sa rozbehla plynulo, no párkrát sa mi stalo, že niekedy tak trošku zaváhala, hlavne keď bol aktivovaný start-stop systém, sa naštartoval motor a potom si sa chceli rozbehnúť, tak tá prevodovka vie občas tak trošku trhnúť autom. Čo sa mi ale páči, tak keď stojíte už na tých križovatkách, tak je tu systém Auto Hold, ktorý vám automaticky drží zabrzdené auto, aby ste nemuseli držať brzdu. Čiže možno by si ešte zaslúžila také jemnúnke doladenie tá prevodovka po stránke rozjazdov, ale inak úplná spokojnosť. S čím som veľmi spokojný, tak to je aj podvozok. Ten je dosť komfortný, možno aj komfortnejší, ako som čakal. Aj na rozbitých mestských cestách s veľkými ostrými nerovnosťami sa dokáže postarať o komfortnú jazdu. Jedna ukážka za všetky, tuto ideme cez také železničné priecestie. Tu auto si tak pekne zapláva, pohopsa a vôbec z vás nejako nevytrasie dušu. Takže aj na rozbité mestské cesty je to veľmi fajn voľba. Čo vás možno bude ale zaujímať, tak to je dynamický prejav tohto motora v praxi. Takže skúsime sa tu zaradiť do premávky na okresnú cestu. Dávam plný plyn. A sme na stovke. Samozrejme, absolútne od tohto motora netreba čakať nejaký dynamický prejav. Zrýchlenie z 0 na 100 prebehne sa 12,4 sekundy. Čiže je to motor vhodný skôr do takého mestského, medzimestského prostredia, ani na nejaké naháňanie sa po okreskách alebo po diaľniciach. No, čo ma ohromne teší, tak ten motor nemá nejako extra citeľnú turbodieru. Ono tie jednolitrové motory, napríklad konkurenčného Renaultu, respektíve Dacie, majú oveľa väčšiu turbodieru. Čiže po stránke toho naladenia turboúčinku je to príjemné. To turbo zaberá tak veľmi plynulo, lineárne, čiže nie sú žiadne nejaké kopance alebo také prejavy. No ako ste mali možnosť vidieť, ani pri tých prúčich akceleráciách ten motor sa v interiéri neprejavuje nejako extrémne nepríjemne. Treba však počítať s tým, že ak tu naložíte viacero ľudí, naložíte si aj nejakú batožinu do kufra, tak musíte si dosť dobre rozmyslieť, že kde ako budete predbiehať a v tých kopcoch tá dynamika jednoducho nie je veľmi dobrá. Čo sa týka spotreby, tak v mestskej prevádzke, keď bolo chladno, keď boli zápchy po Bratislave, som sa hýbal so spotrebou rovných 8 litrov na 100 km. Pri diaľničnej 115-ke som dlhodobo dosiahal spotrebu rovných 6 litrov na 100 km a pri diaľničnej 130-ke som jazdil dlhodobo so spotrebou 7,9 litra na 100 km. Pričom pri tej 130-ke točí na 6. prevodovom stupni motor 2600 otáčok za minútu, takže v interiéri tu vôbec nejako extrémne nehučí. No a čo sa mi páči, tak tá celková hlučnosť na mieste vodiča pri 130-ke bola na úrovni 68,5 decibela, čo vôbec nie je veľa vzhľadom na túto triedu auta. Testoval som auta aj vyšších tried, ktorí mali tú hlučnosť o niečo vyššiu. V nastaveniach si viete vybrať viacero úrovní tuhosti riadenia. Ja to mám aktuálne nastavené
v úrovni dynamik, keď je to riadenie také tuhšie, no stále je celkom také ľahké, má aj taký pomalší SUV-čkovitý prevod. Keď to dáte do režimu normál alebo nebude aj urbán, tak je to riadenie potom že super ľahké, tu doslova, že maličkom viete zatáčať. No do takého mestského prostredia je to naladenie vcelku príjemné. Pokiaľ inak chcete, tak radiť tu môžete aj manuálne, nie sú tu padla pod volantom, ale viete si tú prevodovku prepnúť do športového režimu, kedy radí trošku tak inak, snaží sa držať motor vo vyšších otáčkach, no a tu si následne viete pluskom alebo mínuskom takto jednoducho meniť rýchlostné stupne. Inak, čo sa týka asistenčných systémov, tak MG ZS má klasický neadaptívny tempomat, je tu systém na upozornenie na vozidlo v mŕtvom uhle, no a je tu ten kamerový systém, ktorý je naviac vybavený funkciou upozornenia na premávku, ktorá križuje za autom, keď vycúvavate z nejakých, povedzme, neprehľadných parkovacích miest. Keby som to mal tak na záver zhodnotiť, ono veľa ľudí porovnáva MG s Daciou, keďže napríklad Duster je po stránke ceny v podobnej hladine ako ZS-ko. No a treba povedať, že ak to mám porovnať napríklad s Dusterom, tak napriek tomu, že Dacia v posledných rokoch prešla dosť veľkým upgradeom, čo sa týka kvality spracovania, takej príjemnosti materiálov, tak toto je o level alebo o dva levely vyššie. Proste tá kvalita spracovania, tie materiály, za toto by sa nemuseli hanbiť ani autá oveľa vyšších tried. Takže za mňa ohromné prekvapenie. Ten motor 1.0 turbom preplňovaný trojvalec má veľmi pekný prejav, má podľa mňa krajší prejav ako niektoré konkurenčné motory, čo sa týka tej turbodiery a celkovo nábehu toho výkonu, čiže za mňa super. Práca automatickej prevodovky OK, tie rozjazdy sú niekedy trošku také trhanejšie, prudšie, ale treba povedať, že takýmto neduhom trpia automaty vo väčšine takýchto malých aut, keď sú spárované s malým motorom, čiže v zásade nie sa na čo nejako veľmi sťažovať, no a ten displej by mohol byť trošku rýchlejší, ale inak je to jedno praktické, vynikajúco fungujúce auto, ktoré ma ohromne prekvapilo po stránke toho, koľko hodnoty, koľko výbavy dokáže priniesť za peniaze, no a čo je dôležité, tak musím povedať, že tá kvalita spracovania je tu super. Nielen v interiéri, ale keď som v exteriéri si pozeral nejaké tie škáry medzi jednotlivými plechmi, dielmi, jednoducho nič tu nejako neodstáva, to zlicovanie jednotlivých dielov je dosť solidné a nemáte z toho pocit, že je to nejaké čínske autičko, ktoré sa po 100 000 km rozpadne na kúsky. Takže fakt ako veľmi, veľmi príjemné prekvapenie a pokiaľ potom MG pokukujete, tak vám môžem odporúčiť, aby ste si ho išli vyskúšať na vlastnej koži, lebo ja verím, že z neho nebudete sklamaní. Tak a s týmito slovami sa na dnes s vami lúčim. Verím, že som v tomto videoteste ukázal čo najviac z toho, čo ste o MG ZS potenciálne chceli vedieť. Ak náhodou máte nejaké dodatočné otázky, tak pokojne sa ich pýtajte dolu v komentároch. No a tiež budem rád, keď mi do komentára napíšete, ako sa MG ZS páči vám. Nezabudnite sledovať aj sociálne siete Instagram, Facebook a ponovom aj TikTok. Dominik Cars, kam pridávam mnohé ďalšie zaujímavosti z testovania týchto aut. No a buďte naladení, lebo sa vidíme už o týždeň pri ďalšom zaujímavom videoteste. Čaute!